Na ostatných v podstate dvoch zastupiteľstvách, aj na štvrtom, aj na mimoriadne zvolanom piatom zastupiteľstve, dá sa povedať hlavnou témou, hlavne na tom piatom, bolo odkúpenie kultúrneho domu, v časti teda Lukavica, kde v predchádzajúcom zastupiteľstve to pôvodne poslanci neodsúhlasili, neodkúpili, ak to tak nazvem. Na tom ďalšom zastupiteľstve to odsúhlasili. Mňa teraz zaujíma, keďže tu bol nejaký mesiac takáto patová situácia, ako to nakoniec skončilo a v podstate, či ste vy už ako mesto zazmluvnili alebo spísali teda nejakú jednotou, nejakú odkupnú zmluvu, že teda už to je, či ste zobrali úver, koľko. A samozrejme potom ma ďalej bude zaujímať, čo s tým chcete robiť. No, toto možno je otázka na tých poslancov, ale oni sa už to nejako vyvíňovali tam a úplne to až tak komickým miestami mi pripadalo. Lebo to je presne o tom, ja som to aj povedal na tom zastupiteľstve, že pokiaľ sa nepripraví ten poslanec na to zastupiteľstvo a pripraví sa na to, aby dobre vyzeral a teda kde sa bude dívať kamera, tak tam sa budem dívať aj ja a budem odpovedať, tak keby sa dobre pripravili a venovali tomu pozornosť, tak mohli sa rozhodnúť už hneď. Keďže sa nepripravia, tak nie sú schopní sa rozhodnúť, lebo nevedia sa správne rozhodnúť, lebo sa na to nepripravili. Keď chcem tú informáciu, tak minimálne si vyžiadam od komisie výstavby, minimálne si to vyžiadam od Slovenskej mestskej rady alebo kolegu poslanca, ktorý je za ten obvod, však ako tam dostal nejaký mandát. Ale všetci tam proste dôvodili tým, že to je hotová vec, položená na stôl, veď sú to materiály. Za prvé, to bol len zámer, že to budeme, že teda by sme to išli kúpiť, to je ad jedna. Ad dva, že potom na tom ďalšom zastupiteľstve už potom boli spokojní, už to teda videli a museli sme sa kvôli tomu druhýkrát zísť. Tak nakoniec tam niektorí išli, nakoniec tam niektorí ani nešli, ktorí to videli a popri tom to aj nevideli. Stačí si pozerať vystúpenia niektorých poslancov na jednom zastupiteľstve a nech si to pozrú tí diváci aj na druhom. A ja by som to doporučil aj tým poslancom. Tak oni by zistili, že dokonca aj v priamom prenose dokážu až klamať hej, pri tých svojich vystúpeniach. Takže osoba, verejný činiteľ, ja neviem ešte, ako by som to nejak tak zvýraznil, že fakt by si mal dať záležať na tom, buď teda ja aspoň rovnako klame, alebo keď hovorí raz tak potom máme nehovoriť druhýkrát tak, lebo raz tam bol a bol tam aj s odborníkom, potom tam zase nebol a znovu by tak postupoval a znovu si to išiel presvedčiť a potom keď sa už presvedčil, nie. Potom keď mu začali ľudia vypisovať a potom tí ľudia jednoducho sami zareagovali na to, že však tam rozhoduje a rozpráva o veciach, ktoré ani nevidel, hej, a rozpráva, ako ich videl a ako je to zlé, tak ako tí ľudia, keď im to dali naspäť teda vedieť, v úvodzovkách vyžrať to ich seriózne hlasovanie alebo neseriózne, to už je jedno, tak potom už teda sa zase nejako vyvinovali. Ja hovorím, stačí si pozrieť jedno zastupiteľstvo a tie príbehy a potom to ďalšie zastupiteľstvo a tí istí ľudia hovoria úplne niečo iné a dokonca ešte negujú aj tie svoje vyjadrenia predtým. Tak preto hovorím, že niekedy mi to pripadá tak dosť schizofrenické a veľmi nezodpovedné a povrchné, pretože sme sa znovu museli zísť na základe teda požiadania časti, my som povedal, zodpovedných poslancov, ktorí využili ustanovenie zákona, kde mňa požiadalo stanovené kórum poslancov o zvolanie zastupiteľstva, kde som povinný do 14 dní ho zvolať, pretože potom majú právo si ho aj sami zvolať. Ale ja som to veľmi rád spravil, len som mi bolo až smiešne a trochu aj smutno, že aké podoby má v niektorých prípadoch predstava výkonu verejného činiteľa a mám mandátu poslanca, že to niekedy je úplne až groteskné. No ale tak už sa zvolebnieva a ten volebný rok býva strašne čarovný, až smiešný niekedy. No ale tak taký sme. To som práve, to bola jedna z výčitiek v podstate do radov teda mesta, ale to je vlastne dlhodobá výčitka, že vy ako im poslancom mesto dávate v podstate neskoro tie materiály, že ich stavate pred hotovú vec, že
tak inak povedané, že oni sa vlastne nestihnú pripraviť na jednotlivé takéto body. Takže kedy ste im dali napríklad tento bod, koľko dní alebo týždňov vopred to vedeli, že sa bude takýto bod odkupovaný? Ja si to presne nepamätám, ale tam sú stanovené termíny, kedy sa zasielajú materiály poslancom, kedy dokonca zasadajú komisie vecne príslušné, ktoré veď on, tie komisie sú poradné, veď oni si ich zvolili. Zvolili si komisie, kde sú zastúpení poslanci, ktorí mali ambíciu byť tam a chceli tam byť v tých komisiách. A potom teda ešte sa tam schvaľovala aj odborná verejnosť nejaká, kto navrhoval ktokoľvek z poslancov, že navrhuje toho a toho, ja neviem, odborníka v podnikateľskej sfére alebo stavebníctve do príslušnej vecnej príslušnej komisie. Hej. No tak toto sú tie poradné orgány. Ale ja som ešte ani raz nevidel, tak nech si ich teda zrušia, na čo si ich volia. Keď tam predseda komisie výstavby, oni jednoducho boli sa pozrieť, oni skoro vždy chodia všade a tam sú aj tí ostatní členovia tej komisie a potom teda mali by sa pýtať tí poslanci, veď na to majú tú poradnú komisiu, ako nech mi niekto nehovorí, ktorý v živote pomaly nevidel keľňu, hej, a ide hodnotiť nejakú stavbu, ako vyzerá a v akom rozsahu je. A ten pán, ktorý tam aj neodpovedal, aké má vlastne vzdelanie, no tak to by som ako... To názor jeho, ako to tam je nejako zaplesne, no to ja som úplne žasol, kde ten pán má odvahu, no ale tak ten má odvahu na čokoľvek. Ale tam aj neodpovedal, preto tá kolegyňa sa ho pýtala, že aké má vlastne vzdelanie, lebo minimálne si myslela, že aspoň projektant, keď tak hodnovrne tam vystupoval o tej stavbe a kvalite tej stavby. A to tiež chcem povedať, že druhý aj robí v nejakých iných zložkách a čo vie o stavebníctve. No tak asi teda tá komisia, ktorú si zvolili, by mala povedať, áno, boli sme to pozrieť a títo sa k tomu vyjadrili, že je to vhodné alebo nie je to vhodné. Ani sa nepýtali, každý potrebuje zvlášť informáciu, ja ešte, aby som ich tam niekde zaviezol, doviezol. Ani tej kolegyne sa nepýtali niektorí, ako to tam vyzerá. On tam bol, on to všetko videl a on to ešte videl pred niekoľkými rokmi a neviem kedy. No tak to sú také potom také odpovede, to je až úplne smiešné a detinské, ako sa niekto vyvinuje z toho, že proste sa nepripravil a nerozhodol. Ja si myslím, že my včas poskytujeme materiály, v dostatočnom prestihu sú prerokovávané, dokonca koľkokrát 2 týždne pred rokovaním mestského zastupiteľstva, to znamená, že je to na tých poradných orgánoch, ktoré si zvolí to zastupiteľstvo, ale predsa my keby sme kvôli každému metru štvorcovému išli člena mestskej rady presviečať, že teda vieš a chod sa tam ešte pozrieť, veď sú predsa tu na správe majetku ľudia. Ja si myslím, že mnohí sú z nich tak fundovaní, že ich musí až uraziť to, keď niekto tam začne hodnotiť kvalitu územného plánu. Proste tam je v minulosti, aký je deravý ako ementál. Veď tá pani, ktorá ho tam predkladala, tá pani má odbornú spôsobilosť na územné plánovanie a dovolí si nejaký poslanec, ktorý fakt má problém vôbec sa nejak normálne zorientovať, rozprávať o tom, aký je to pamflet, aké je to deravé a neviem čo. Dvaja odborne spôsobili ľudia za to garantu, veď to musí spĺňať urbanistické normy. Čo on o nich vie? Nič. Len drískať stále o nejakých pozemkoch hore, dole, na tomto, na predaji, realitka, neviem čo. Ako čo jeho zaujíma nejaká realitka? Jeho by mal zaujímať nejaký verejný záujem. A verejný záujem je mať platný územný plán a kvalitný územný plán. Verejný záujem je, že až pôjdeme, tak kúpime tú budovu a kúpime ju za primeranú cenu. Na to by som sa opýtal tej komisie výstavby. Tak na čo máme tie komisie? Na čo potom máme tú mestskú radu? No jednoducho, to je asi zbytočné. To vždy by sme sa mali zísť ku každému metru štvorcovému a nech si ho každý fakt pozrie, aj ten, ktorý sa s prepáčením prd v tom vyzná, tak ako to chce niekto zvládnuť? Keď máme tak rozsiahle materiály, ako máme na zastupiteľstve, to skutočne si niekto myslí, že tí, ktorí poctivie chodia na tie komisie, že ešte budú chodiť s každým poslancom a zídeme sa a zvolal som a mal som žiadosť za pracovné stretnutia, také stretnutia, aj také stretnutie. Veď sú štandardné stretnutia, sú poradné orgány, komisie sú. Veď keby bol by ale niekto požiadal aj tú pani poslankyňu, že teda chce sa tam iť pozrieť, no určite, že by bola celkom nadšená, keby vedela, že má o to niekto nejaký záujem.
ale nikto tam o to nepožiadal pred tým zastupiteľstvom a naraz sme sa o všetko mali rozhodovať. A bol to naviac len zámer. Bol to zámer kúpiť. Kedykoľvek tá ostrá kúpna zmluva, keby sa podpisovala, tak kedykoľvek by oni jednoducho mohli povedať nie, nesúhlasíme s týmto a takúto zmluvu tu neschválime. Takže celé to bolo o tom, že niekto sa nepripraví a potom nevie zobrať zodpovednosť za nejaké vážne rozhodnutia alebo teda podľa zložitosti toho problému, o ktorom sa malo rokovať a prijať nejaké uznesenie. Takže ja osobne si myslím, že aj ktokoľvek, keby aj tu, aj na správe majetku alebo na oddelení výstavby, by požiadal ktokoľvek o tú informáciu, tak ju určite dostane. No ale to sú už také srandy, ako si dokazovať, že však niečo nedokážeme aj schváliť. Neschváliť, tak by sa povedal. No to je druhá vec, čo vám v podstate potom, až keď sa to neschválilo, bolo vyčítané, že prečo ste to vôbec tento materiál zaraďovali do tohto zastupiteľstva, keď ste vedeli, že tá pani poslankyňa príslušná za ten obvod vlastne tam ani nebude. Prečo ste to teda, bolo to proste, také Z jedného nutné? Prostého dôvodu, áno. Pretože tá cenová ponuka, ktorú sme mali od banky, bola veľmi zaujímavá a bola to pevná úroková sadzba, pretože tie úrokové sadzby sa neskutočne menia. Hej. Takže oni nám dali túto úrokovú sadzbu len do konca mesiaca a povedali, až teda nezareagujete, tak už nepočítajte ani s takouto úrokovou sadzbou. To znamená, že budeme vám musieť spraviť nejakú indikatívnu ponuku, nejakú novú, hej. Ale určite nebude tak výhodná, ako je táto. A preto sme išli do toho ďalšieho zastupiteľstva v takom neštandardnom termíne, že teda, aby to zvolali tí poslanci, lebo oni sa pýtali, že čo sa s tým dá ešte spraviť, tí, ktorí tam neboli. Tak my sme to nechceli komplikovať, ani sme netušili, že niekto bude mať takýto zásadný problém a také argumenty, ktoré tam padali, tak a od takých ľudí, ktorí by som to fakt nečakal, ale to nevadí, že to jednoducho neprejde, pretože nikto nemal voči tomu žiadne výhrady, ani telefonické, ani pred tým zastupiteľstvom, nič, ani mailové, nič, len proste tam niekto si už nachystal dokonca nový projekt, novú stavbu a bol to pozrieť a tam sa všetko zmení a odborník na to. Doteraz ani ten projekt, ani tú skicu, ani tú štúdiu nikto nevidel, pretože potom tam bola diskusia na tých sociálnych sieťach, že treba sa pozrieť, kto čo hovorí a nech si to aj rozmyslí, či to má povedať, alebo radšej to nepovie a aby ho potom tí ľudia fakt nekonfrontovali s tým, že rozpráva niečo iné, ako predtým rozpráva. No ale Je to teda schválené na druhý pokus, síce, no, ale teda je ten úver, tak čo ďalej? Mesto už teda berie ten úver, podpísali ste a hlavne ma zaujíma, čo idete s tým robiť? Tak ako ten zámer tam bol jasný, že to je jediná budova, ktorá zostala pre túto mestskú časť, respektive pre tých obyvateľov, ktorí tam bývajú pre také nejaké komunitné schádzanie. Ale myslel som konkrétne, akú rekonštrukciu idete robiť. A my teraz ako žiadnu rekonštrukciu veľkú robiť nebudeme, pretože my najprv sa musíme dohodnúť s jednotou na obsahu kúpno-predajnej zmluvy, pretože to je tiež dosť dôležité, že čo tam bude všetko. Takže momentálne robíme na tom. A druhá vec je tá, že teda až pri tej kúpno-predajnej zmluve a pri zostavovaní alebo tie požiadavky, ktoré budeme mať, či tam je od toho nejaká dokumentácia, nie je, je, aká je, či potom teda budeme musieť tam robiť ešte nejaké ďalšie investície, lebo vždy býva veľmi háklavá vec otázka elektroinštalácií kvôli požiarom, minimálne nejaké bleskozvody a nejaká jednoduchá údržba tej strechy, aby do toho nezatekalo. To by boli také možno prvé veci, ktoré mňa napadá, ale na to sú tu stavbári na investíciách. No, bolo vám tam vyčítané, že 50 tisíc je aj veľa. V podstate, že na čo teda 100 tisíc mala stáť kúpa a 50 tisíc. Až niekto povie, že tá elektroinštalácia nesplňa normy, tak keď len tú elektroinštaláciu dá nám spraviť, tak za, po 30 tisícoch sa len tak zapráši. Hej? Takže ako oni to navrhovali investičiari a nie nejakí predloží, ktorí tam rozprávajú raz tak a im pomaly nevedia, o čom rozprávajú. Takže to chcem len povedať. Keď to povie človek, ktorý
robil s investíciami, robil s nehnuteľnosťami, zabezpečil opravy, má prax v stavebných firmách, ktorý robil a má také vzdelanie. A povie to tak, ako myslím si, že lebo skutočne my až to prevedeme do majetku a teraz by to bol by ale v minulosti možno jednote nejakým bleskom to zhorí, alebo ja neviem, vyhorí tá budova, alebo elektroinštalácia, ja neviem. No tak ako nesú za to oni zodpovednosť. Ale my ako mesto, majetok by sme mali mať zaradený do majetku v nejakej hodnote a v náležitom stave tak, aby nedošlo z jeho poškodeniu. To znamená, aby to splnilo nejaké základné štandardy bezpečnosti. To znamená, aj teda tá elektroinštalácia by tam niekoho nezahlušilo alebo nejaký guľový blesk. Ja už neviem, čo všetko, možno hromozvod, lebo potom nám poistíme povedať, nič vám nezaplatíme, keď ste to nemali ošetrené, neviem akým spôsobom. Takže my oveľa, by som povedal, zodpovednejšie musíme k tomu pristúpiť ako vlastníci, ale vrátim sa k tomu, že tá suma vôbec nie je premrštená. Pretože my už tú ponuku budeme mať len do konca mesiaca a my keď do konca mesiaca nezistíme, ako teda v tom stave je, alebo by sme zistili po ukončení tohto mesiaca, aby sme zistili, že nám je málo alebo veľa 150 tisíc, no tak Slovenská šporiteľňa nám už zakýva a povie, viete čo, dobre, tak ale teraz to dostanete za 5% a vôbec nie nejaký nejakú pevnú rokovú sazbu alebo podobne. Takže preto to robíme, preto sme si zobrali viacej. Tam nie je napísané, že my musíme celý ten úver vyčerpať. Vôbec nie je tam napísané, ako ja neviem, kto ako rozmýšľa, ale tak radšej, keď ešte je možnosť zobrať to za výhodnú úrokovú sazbu, tak si radšej poistí možno aj takýto väčší výdavok, ktorý budeme musieť možno spraviť, možno nebudeme, ale budem len čerpať toľko, koľko bude potrebné na kúpu a na tie veci, ktoré tam môžu byť z kapitálových, teda z investičných peniazí, lebo to sú investičné peniaze, to nemôžeme tam z toho robiť zábavu, ani Silvestra, ani podobne, hej, a nemusíme to vyčerpať ani celé. Toto je indikatívna ponuka na 150 tisíc, ktorú nám dali a platí do konca tohto mesiaca. A my do konca mesiaca musíme teda už si vykonzultovať s jednotou, aké všetky podklady k tomu majú, či majú teda nejaké revizné správy od tých objektov, nemajú tie revizné správy, či to bude čakať na nás. Ja už tieto veci celkom všetky do detailu neovládam, ale preto tam bolo aj tých 150 tisíc. Takže viete, to, niektorí sa vyjadrujú k tomu takí, ktorí v živote nič také nerobili, ale keď ich človek počúva, tak tí boli všade určite a všetko vedia.